Ahoj, milá pedigová košikárka. Ja ťa zdravím odtiaľto z tejto nádhernej Indie a mám pre teba návod, videonávod kompletný na takýto rebrinák. Rebrinák máme vyšope www.ribisosk.sk a ja ti tento návod idem vložiť do jedného z okienok v adventnom kalendári. Takže ak si chceš upliesť takýto krásny rebrinák, tak si zakúp toto dienko u nás v e-shope www.ribisosk.sk. My ti ho pošleme, Lenka ti ho vyreže a podľa návodu si ho dokážeš upliesť aj zostaviť. Maj sa krásne, do pletenia.